Halo, prečo ste ho uniesli? Lipsa. Kto si naká, alebo siska, alebo inšpekcia? Nekrič, halo! Nekrič! Ten človek iba vykonáva moje rozkazy. A vy ste kto? Pýtať sa, co budem ja, kamarát, dobre? Odkiaľ poznáš túto ženu? No tak to je snad moja vec, ne? Vieš, kto je to dievča? Tak obyčajná baba. Tam sa raz stretli. Nič vážne, iba tak si užívame. Inak má pekné telo. Takže ty ju máš len na jedno, čo? Ja vás poznám. Áno, to by som prosil. Ja som policajný prezident a Kristínka je moja dcéra. Jaj, a vidíte, Kristínka mi o tom nikdy nehovorila. Podľa toho, čo tu vidím, sa veľa asi nerozprávate. Ale hej, rozprávame sa. Bavíme sa. Bavíme sa o našej spoločnej budúcnosti. O tom, koľko by chcela mať deti. Prosím ťa, aspoň mi neklám. Dobre, tak nie je to úplne štandardný vzťah, ale to mi ona navrhla. Áno? Dobre, som to navrhol ja, ale ona nesúhlasila. Ale jej to vyhovuje. A vôbec nebola prvá, čo? Ja som si ťa dal preveriť, kamarát. Minulý rok si vystriedal 3 frajerky. Som mladý, hľadám sa. Absolvoval si pravidelné alkoholické večierky? No, ako keby ste vy v mladosti nikdy nepil. Ja? Nikdy! Moje rozhodnutie sa dozviete, keď sa oblečiete. Nadporučík Kováč.